Každodenné opakujúce sa ranné zápchy na Borovej ulici na žilinskom sídlisku Solinky sú problémom pre vodičov, ktorí chcú vyparkovať a zaradiť sa na hlavnú cestu. Príčinou je množstvo študentov nedalekého gymnázia, ktorí v tomto čase do školy dovážajú rodičia, a aj nie malá ranná premávka. Auta vychádzajúce zo štyroch smerov nemajú šancu zmestiť sa na jednu malú cestu. Všetko to sledujú aj policajti, ktorí každé ráno dávajú pozor na priechode pre chodcov. Situácia sa však aj tak nemení. A aké by mohlo byť riešenie? Pokiaľ sa Solinky dočkajú širšie cesty alebo kruhového objazdu, ešte dlho potrvá, no pomohlo by aj riadenie premávky policajtom. Na polícii sme sa preto pýtali, ako vedia túto situáciu riešiť. Dostali sme odpoveď, že sa máme obrátiť na mestskú políciu, ktorá na nedalekom priechode pre chodcov dohliada na bezpečnosť. Avšak ani tu sme nepochodili. Jednoznačne mestská polícia nemôže riadiť dopravu a nemôže riadiť križovatky. Nevyplýva to zo zákona. Tento problém ani zďaleka nie je nový. Prečo sa teda doteraz nevyriešil? Sami môžete vidieť, že mužom v uniformách ako si chýba ochota. Polícia o komplikovanej situácii vie, veď predsa každé ráno sú na prechodoch príslušníci mestskej polície. Možno im však chýbal podnet, kvôli ktorému by sa veci pohli. Ak by aj doteraz žiaden neprišiel, minimálne táto správa ním je. Téme sa preto ešte budeme venovať v našom spravodajstve.